V rámci sociálnej pomoci občanom poskytuje mesto Holíč aj možnosť prenocovania v noclahárni na Svetojanskej ulici. Zariadenie v prevádzke už 6. rok. Nocľachtu počas celého roka nájde 8 ľudí bez domova. Po nevyhnutnej obnove v týchto dňoch opäť slúži nocľažníkom. V rámci rekonstrukcie boli zrenovované priestory sociálnych zariadení, to znamená WC kúpeľne, samozrejme boli zrenovované aj priestory samotnej noclahárne, bolo nakúpené nové postelné prádlo, vymalovaná bola noclaháreň, no a momentálne teraz vlastne dnešným dňom sa spúšťa opäť do prevádzky. Vo večerných hodinách o 8 hodine prostredníctvom mestskej policie zabezpečujeme otváranie, no a samozrejme, keďže sa jedná o krátko Krátkodobé, krátkodobé, ubytovanie na účel prenocovania, na účel noclahu, tak zase opäť ráno o 8 hodine, medzi 8 a 9 hodinou dochádza zase k zatvoreniu noclahárne. Mesto poskytuje prenocovanie v tomto zariadení bezplatne. Jedinou podmienkou je, aby noclažník nebol pod vplyvom alkoholu. Na dodržiavanie tohto opatrenia bude dohliadať mestská polícia. Keďže sme poučení z toho predchádzajúcej situácie v rámci toho, že sme museli v rámci rekonštrukcie opravovať niektoré veci, ktoré boli poškodené alebo zničené, dohodli sme sa aj s príslušníkmi mestskej polície, že budeme klásť väčší dôraz na kontrolu po vlastne poskytnutí tejto služby pre tých, ktorí odchádzajú z noclahárne, tak aby po sebe noslaharne uviedli do pôvodného stavu. Aj toto kontroluje polícia práve z dôvodu, aby nedochádzalo k poškodeniam objektu alebo priestoru noslahárne.